Čaute, ja som Rok a toto je Fixasi. Fixasi? Fixasi. Fixasi. Fixasin? Ako asasín? Nie, je to Fixasi. Fixasin. To je nový druh. Fixo. Ne, to nesi Fixo. To nemôžeš byť Fixo. Ale áno. Áno. Ja som Fixo Assassin. To je copyright na Assassina. No dobre. Prečo sme spolu dlho nemali video? Lebo sa mu nechcelo. Klame. Takže. No a Roko, a prečo si ty nevydával videá tiež? Lebo mi baba mobil a kamerka. Jasne. Neverte. Jemu neverte. Jasné, ja som vydával videá. Hej, ale hovoril si tam, že ja som ešte v škole a pritom som bol na lyžiarskom ty. Milino. Som si pozeral. Ale potom ešte v jednom vlogu som spomenul, že som na lyžiarskom. Ne, a to bolo tak. No, na lyžiarskom. Ale to je, no, ale som sa tak hovoriť, ty si povedal úplne potichu, ty. Nevadí, tak keď som nevedel. Ale dobre si vedel. Vedel si. Zabudol som, že si na lyžiarskom. Vlastne zabudol. V kuse som ti to hovoril, že vtedy idem na lyžiarsky. A ešte mi písal, keď som bol na lyžiarskom, že Ale ja som to mierne zabudol. Môžem Ja ísť som k to tebe? mierne zabudol. Mierne. Hej. Ešte som mu Dobre, povedal, že som na lyžiarskom a potom natočí video a povie, v ktorom povie, že som v škole. No to niektoré školy majú lyžiarsky, že idú len na kopec a Ale nie, my sme tam boli ubytovaní. To sme čavovia. Nevadí. Poprdeli to som mohol. Tak možno bude ďalšia challenge. Áno, bude, určite. Jelly Beans. Jelly Belly. Jelly Belly Binguzlot. Jelly Buzna. Ty si Jelly Buzna. Jasné. No to bude naisto. Čo som si objednal. A možno to Ja bude, za svoje peniaze som objednal. možno budeme mať aj hostia, Možno. ktorého som spomenul v random nočnom vlogu. Vy neuvidíte ho pretože je debil. Koho si myslel v challenge? Treba sať. Počkaj, ja to na chvíľku stopnem, aby sme... Tak sme tu späť. Sme sa dohodli. Možno bude host. Možno. Iba možno. Na 50%, hej, ale na 50% nie. No to uvidíme, ale malo by... Počítam. Koľko je dneska? Nemám. Dobre, tak to teraz nezistím, to je jedno. Dneska musím ísť do nejakého 23. Štvetieho. 3. alebo 4. A tu by malo prísť niekedy okolo 25. Tak, takže tu bude challenge. A potom ešte nevymyslíme niečo. Ale videá už by teraz mali byť normálne. Aspoň dúfam, že by mali byť normálne už. Už to nebudeme tak flákať, aj keď ja som nemohol na to. Lebo keď tento tu nebol doma, tak ja som nebol doma. Ja. Vtedy, keď som sa vrátil z prázdnin, tak akurát on išiel. Hej, akurát ja som išiel na prázdniny. Úplne super. Potom cez víkend, no Fixo, prečo sme nenatočili nič cez víkend? Neviem. Lebo som tu nebol. No nič. To je jedno. Takže v nedelu som tu už bol, ale Ja som mali sme chcel na oslavu. prázdninek natočiť, ale nestíhal som nič. Aby som Ani ja mal som tam nič taký nestihol. kľud. No ako stíhal som, veď to boli predsa prázdniny. Ja som práve že nestihal. Ja som bol v kuse, keby som... Ak som nebol v kostole, tak som sa hral s 5-ročným bratrancom. Ale náhodou minulý rok to bola nuda sa s ním hrať, teraz to bol fajn. A ja, ak som nebol v bytovke, alebo som bol pri starky, ak som nebol v bytovke a nepozeral som doktora,
Ordináciu rúžovej záhrady. Nie, doktora Ho, alebo pán času po česky. Doktora kto? Doktor Ho, no. Tak jak som nepozeral, tak som bol v sobotu na hrebienku. No na hrebienku som bol. Takže tak, boli tam otravní Poliaci. Vieš, nastúpili sme do tej lanovky, kieho boha tam je. A tam boli Poliaci, ale to keby si videl tých Poliakov, no mal som ich chudá čelo. Normálne som mal, lebo oni boli, proste, tam natlačili sa, no no to je jedno. A teraz hráme GTAčko. No teraz hráme Fixo. Som bol policajt, ale I'm sorry. Hejo. Fuck, ja som si myslel, že je mŕtvý. No to je jedno. No, Počkaj. Ne, to je môj mobil, ty si tu vybereš. To už má 6 minút. Najdlhší vlog. Zatiaľ. No. Ale ani sa nám nezastavili ústa. Nemali sme také tiché momenty. To je dosť dobré. No, presne. Ale v predložných vlogoch sme sem tam mali také, že Čo poveda. hej, ale teraz už to ide. Už tlačí areň. Tlačí areň. Je jak naša učiteľka. Chodí do inej školy. Tak to sme boli inokedy na lyžiarsku. Že? Som hovoril vo vlogoch. No ja chodím do mesta, on chodí toto. Nehač to ty chuj. Že to je roztrhnuté do pi... Som nemyslel, že sa to rozsype. Taký fixologic. Teraz do... Tu všade budem mať tie debilné guličky. Minulé, keď sme tu spali aj s kamarátom, vieš? Trevasom, či jak sa volá, Trevas. To je jedno. Vieš, keď sme tu, čo sa mi to roztrhlo. No, tak ja som asi potom 2 týždne zbieral odtiaľ tie guličky, lebo som zacítil občas tie guličky. Nešťup to? Mne to nesmrdí, lebo mne sa potia ruky. No to ne. Takže to by bolo asi všetko zatiaľ. A teraz by to malo byť častejšie tie videá. Dúfam. A natočíme aj nejaké video vonku. Pôjdeme zase do lesa. Do lesa nie, teraz sa tam lyžuje. Nevadí. Ako tam prejdeš? Cez druhý vchod. To je zlek. Dáme vlek a ideme. Na to pánka. Už sa nelyžuje, ale... Ešte sa podľa mňa bude. Ale Lebo ešte má toto, snežiť zase. O chvíľu toto. No bude chvíľku. Prvý jarný deň je v sobotu. Nedelu? V sobotu. Myslím. No to je no. Zajtra by sme možno tiež niečo natočili. Zajtra nemám telesnú, takže by sme mohli. A ja mám zajtra 5 hodín. Mám zajtra asi 6. Tak by som ja mohol niečo natočiť a potom natočíme spolu. Hej. Ale už to má 9 minút. Oh my god. Čo ešte povedať? Ešte to, že Fixo sa točí. Ale toto nie je môj bordel. Nie, to nie je bordel vôbec. To nie je tvoj bordel. Nie. To je bordel tvojho brata mladšieho. Mladšieho koľko? 10 rokov? Nie, viac o 12 rokov. 12 rokov aj 12 rokov a 10 mesiacov. Vedľa spí. Nie, dole spí. Ja som si myslel, že to je. Cába, bro. Čo to bolo? Určite nejaký chudák.
Hej. Taký chumaj. Sa vybíja mobil. Mám iba 20%. Však tu mám nabíjačku, to je jedno. Už by sme to mohli aj ukončiť, nie? Možno zostriháme to video. No čo, to je dobre. Fajn. Dobre. Dobre, tak to už končíme. Lajkujte, zdieľajte, odoberajte. Komentujte. Komentujte, ak chcete. A ešte dneska chcem natočiť vlog, ale neviem, či to stihneme. Ja ti potom poviem, o čom. Takže... Čus!